Mária, čo robíš? Hento je dobré. Nariskujete Hento, daj mi to Už máš za 10-9. Rybezľačík si dal. Kde je to rybezľač? Určite. Milujem ťa. Ne, nejdem tu. Nejdem tu. Ja som taká. Veď to je najlepšie víno. Veď ja pijem. A nie piť. Polky z toho pili, počkaj ma. Vody polky z toho pili. Hej, a ja budem mať herpes. Nikto nemá z tej pili. My si ideme. Počúvaj, Miška. Ale ty si pamätáš moje meno. Ale, Miška, prosím ťa, ak sa nenapieš toľko vína, tak máš celú reklamu. Iba sa napí a použij Môžem skúsiť, či to nie je rovnaké? Nemôžem. Sladšie je. Daj si trochu, Je sladšie. To je rovnaké. Ja mám s pôjdami problém. No, ja som mal koľko raz píral. Dívajte, vieš koľko ľudí má už telefóny. Fakt, sorry. Ja piči, dávaj. Zapiješ koľko? On má dnes národky. Ale piče. Dávaj. Nech si daj. To je prvý človek, čo to Počúvaj, bude. pizlo nereš. Pizlo nereš. To z toho nenafúkaš, bože. Ale vinka by som Ja tiež prišli. A kde je Libo? Díky. Prvý človek, čo ma zlomil. Ani ho na... No čo chceš? Ale tak máš... Počujeme, ty chceš sa ti to zlomí, alebo sa ti to rozbije. Bude to na YouTube. Hej, a ja si Nepoznám Nie. YouTube nechcem. Ba? Nie, vypíja, ja nie. A príde ten, čo ho nepoznám. To netreba menovať. Chápeš to? To som úplný chuj. Teraz už sa môžem opiť. Už nafúkam bez takže? Nenafúkáš. Je tu prvú vec. Dobre, končíme? Opravný Jarmila rozporov. Veď ja nemám rád umelé. Dneska bola u nás Lucia s Michalom robili. Čo má? Nemá rád umelé. Aha. Nie, mama.